A dívaj za týždeň, jak som spuchla. No, jaké. Ale to není moje to. A koho by to bolo? Není tam niekoho. Však to bola aj na rentgéne. Chlap jak lopata, na teba sa podobal. No jasne. Ešte toho osa možná. Čo osa? Jedna! Ale osa, ale takáto. Veľká. Však ja si to pamätám. Wow. Všetko beží. Presne všetko tu vlastne, aj veľkosť, aj pohyby, všetko je to ono. Dajte mi tie kufer, lebo vám to tu vysypem. Nie. Vysypem to? Nemôže, takže bordel. Kde je ten kufer? Zabij tu máme bordel. Kufer, ja tam mám bakšomenty. Čo kufer? No, ty mi tie kufer? Tak to tu vykradneme všetko, čo? Kameraman, pustí to dozadu. Pustí to dozadu, daj mi zebrať ten kufer. Ich more, čo? Heta, ropucha, heta. Dieťa treba vyživu, nie? Asi aj banáčky. A banán, Koláčik si máš. jeden mám na večeru a tak bude aj na raňajku, nie? Čo? Ale si ber. Berem ti pokiaľ je. Hej? No. Ja už není čo tu ukradnúť, čo? Kvietim sa nenájem. Ale čo Ty si nedám. No, a čo? A jak sa dohodneme na to dieťa? Jak budeš platiť? Nemám kufer. Čo žmúraš? Máš bubila. Vieš, čo takto dieťa stojí? No, ale dal si aj triku, ale keď dáte ten kufer. Ono? No tak dávaj. hľadám. No mi nehovor, že si to kradnú. Také veci sa nestrácajú. Dám ti dvoje. No také dieťa, toto mi dávaj. Budeš mať pre dieťa do nosa. Tak ti dám aj prvé. To si daj do oka, ty. To máš do nosa. Alebo túto si to naklapkaj. No nie. Čo toto pre dieťa, že to sú drogy. Iné nemám. Toto nemôžeš deťom podávať do 3 rokov. Potom keď chceš ešte k tomu, Však to je závislé. ešte ti podarujem toto. To je on? Keď chceš. Tu máš svadobnú kyticu. A to daj jej, ne? Nie, tebe, však on tebe akože to kúpil. Ja som to ukradol. Joj. No, tak, to je jeho svadobná balíka a za budeš platiť, kamarát. No však ja už som Budeš. zaplatil. Neviem, čo to má za sebe. No, Nie, vieš čo? Toto je Tomáš, tak si ho nahaj. 2 týždne Môže predtým a byť. dívaj sa, už je 9. mesáci. No za týždeň, dívaj. Za týždeň 9 mesiaci. Nemám ten kufer. To je iný piolik. Čo to má v tom onom Ale kamóne? však už som si vypil. Peniaze Toto daj, je peniaze. Tam nič není. Čo nič není? Aha, počkaj, ja ti Tak daj kartu, alebo čo. Ja ti nájdem. Ja už si pinkov domyslím. Jasné, však počkaj. Nič mi nedávaj, to je všetko moje, čo? No, koľko tam je? 980. Dobre, ostatné alimenty doplatíš neskôr, keď sa to narodí, len aby ju to nechytilo. To iba na doktora treba devať. A kde mám tu? Á, tu je. Doktora, to čo? Už nemusíš nájsť doktorovi. Ty hovorím, ty si dealer, toto nepredávaj ani neponúkaj. To sú drogy toto. To máš zadarmo. Srdce má. Čo je? Voda! Jaká voda? Voda! Vodová? Ježišmaria! Bože môj! Doktora, je tu doktor! Je tu niekde doktor! Dežo! 158. 155 či koľko? Dežo, ja už to nevidím. Poď za mnou, nasleduj ma! No ja nemôžem samo! Počkaj! Poď, rozdýchaj to zhlboka! Poď! Poď, pomôž mi ho! Poď mi ho dať! Poď! Aj kufer zvedný, poď! Poď, tlač ho! Poď! Ale ešte ty netlač, Ešte žije, poď! Poď ten jatok, tu je skratka! Ja ho dáme, kde? Len sa nespadni! Ja držím ho! Všetko obsadené! Poď pomaly, poď! Opatrne! Maka! Maka, pomaly, opačne, takto, že si nepovedeš, Počkaj! Tej kryty mu dajte tam! Dežo, dávaj! Držím! No, prídeš, budeš mi pomáhať, kamarát! Ja to neviem! Ale iba budeš držať kupu, hej? Ja to neviem! Ten kryty mu dajte hen tam! Spadni som, Dežo! Koľko mám prstov? Nápeš, ty vole, bomba! Pôjde to jak... Dávaj, Dežo! Počkaj!
Nezapomej. Počkaj, je tam to má. Joj. Joj, ha. Je tam to má. Ty vole. Kokos. Čo má spraviť, tak trošku to... Fuj, ha, ty vole, ja ti pukneme ti. A ty to nefilmuj tak zblízka, lebo... Dostane. To ten veľký honorár pýtam potom. Čo? To pôjde asi... Oným. Prsa, počkaj, puknem to tam. Počkaj, kdeže to je? Dávaj, Nežo! Počkaj! Počkaj, nadvihni sa! Počkaj! Aby ťa nikto nevidel, aby to tu nestrekalo moc. Joj, ha. Dávaj, Nežo! Daj mi. Počkaj. Je to tam moc zarastené. Koľko zahajáka lepra si vole. Čo čakáš? Ty nevieš holiči čo? Čo za 20 rokov? No tlač pomaly a neprd, hlavne neprd, lebo ináč to tu musí vytrekať, no. Poď. Tlač! Už ide! Pupočná šnúra! Počkaj, dobre, pupočná. Narkózu, chceš? Nie. Poď, pomaly, tlač, už ide! Hlavička, už ide! Pomaly! Pustí ma! Hlavička ide! Poď moja! A hľadaj tata! No poď. Na! Počkaj, idem nesprávne. Tata. My sa musel pomieňať. Tata je tam niekde. Tata je tam. Hej, aha. Tam posúvam kuchovku na tata. To je pravý tata.